Nech majú ľudia zábery. Jano, trošku dole. Dole. Dole, lebo kameň nie je. Dobre, vidíme prd, lebo je tam ochránka. Dole, prosím, kvôli záberom. Nie sem, lebo my sa nenatiahneme potom. Ne, akože... Ne, ostaňte tam, lebo my nič nenatočíme. Nechajte miesto, prosím, pre šéfa. Nevidíme nič, lebo nám chýba v zábere. My vás pustíme. Tak som bol už tam. Ale akože atmosféra, nálada, koľko hostí, pán Pellegrini, očakávate, alebo koho môžeme čakať nejako? Poskromne. Zapojilo sa viacero známych tvári na sociálnych sieťach, čiže máme očakávať aj nejaké hudobné vložky? O tom teda neviem vôbec, nebol som s nikým z nich v kontakte, som za to nesmierne vďačný, že to urobili, ale ja som s nimi nehovoril ani predtým, ani teraz, tak vôbec netuším, či vôbec niekto z nich sem príde, pretože si myslím, že to skôr robili ako prejav svojej nejakého občianskeho pohľadu na veci a nie kvôli tomu, že sú súčasťou nejakého teatrálneho tímu. Takže kto sem dnes príde, naozaj uvidíme, ale netreba očakávať podľa mňa nič výnimočné. Nevidím tu žiadnu veľkú radu, že by prišli herci, umelci, speváčky a speváci. Budú tu priatelia, ľudia, ktorí mi pomáhali v tej kampani tou ťažkou cestou ísť. Takže bude to také, ja skôr si myslím, že to bude také útulné a také príjemné. Veľká nervozita? S koaličnými partnermi sme v kontakte. Pán predseda Danko nie je v Bratislave, je mimo, sme telefonicky už spolu rozprávali a pán premiér takisto má svoj program, ale samozrejme budeme to spolu komunikovať podľa toho, ako sa to bude vyvíjať. Ako sa cítite? Máte stres, alebo sa tešíte, že už budete Mám stres, určite, že mám stres, veď hovoril som aj vonku, že to je niečo, čo zažívam prvýkrát v živote. A tieto voľby sú o to špecifickejšie, že kým v tých či v tých parlamentných sme sa mohli o výsledok podeliť, že ten získal viac kresiel, ten menej, tu je len jeden víťaz a druhý sa prezidentom nestane, takže je to také naozaj napínavé, ako keď pred finálovým behom sa máte teraz postaviť do boxov, vystrelí tá pištol a teraz šprintujete a uvidíte, kto dobehne prvý do cieľa, takže je to také zvláštne, ale práve som povedal, že viete, veľa nad tým aj rozmýšľal som teraz cez moratórium, čo sme všetko museli prežiť aj ja osobne, lebo je to predsa len osobná kampaň, ktorá ide pod kožu. A musím povedať, že som zistil, že niekedy aj tie útoky, aj nechutné veci nakoniec mňa posilnili a naopak som si z toho odniesol, z toho negatívneho naopak pozitívne a myslím si, že som si mnoho vecí uvedomil ešte viac, mnohých ľudí som ešte lepšie spoznal, mám na nich ešte lepší názor a jasnejší a čistejší. No a s týmto pocitom a s radosťou, že už sa to končí, že za hodinku to začne na tom statistickom úrade každých 10 minút cinkať. Idem si teraz dať jedno nealko pivo, možno pohár proseka a idem čakať u svojich priateľov, politických aj nepolitických na ten výsledok. Nakoľko rátate aj s tým podľa tých prieskumov, to môže byť veľmi tesné, že to naozaj nakoniec môže byť tesná aj prehra? No minimálne to môže hovoriť o tom, že to bude potom ale s odsťou ten celý súboj. Už bez ohľadu na to, či bude tak alebo onak, pretože to zdá sa nebude ako niekedy v minulosti posledné dvojovolieb, keď tie rozdiely boli enormné, tak myslím si, že tentokrát aj prípadná prehra kohokoľvek, už či moja alebo pána Korčoka, aj tá bude s odsťou. Že to nebude žiadny, že debakel na hlavu alebo niečo. Takže je to veľmi napínavé a myslím, že už dávno sme takéto napínavé voľby nemali. Uvidíme. Ale prajem vám všetkým pekný večer. Ja sa vám samozrejme budem v rámci potrieb venovať tak, ako treba, aby ste mohli vo svojich štáboch informovať, čo sa tu deje a aké sú tu nálady. Pokús sa tam nejak pretlačiť, možno týmto druhým východom ešte, ale uvidíš, jak to pôjde, lebo to moje video sa mi bude rozporučiť, ako sa s tým tomu Ďakujem ti veľmi pekne. Vrši, potom čo dá. Áno, dobre slovo. Pardon, prepáčte. A teraz keď je na streamu, tak sa máme si streamať od zálohu. Čas to vykrútili? Nie. Ľuboš, čau. Ďakujem, že si prišiel.
strapatá. Nemám také... Ja si tu nájdem nejaké super miesto. Pekný večer. Daj tam práve, jak to akorát. Ja ťa nemôžem volať. Môžem vás poprosiť prestať s točením a fotením? Bude ešte príležitosť. Potom pôjdeme hore a nebudete vidieť.